Kedy ste spozorovali, že zle dýcha? Trvá to už dlhšie. Menej vládze behať, keď ideme von, a predtým sa vedela aj vyblázniť, ale teraz ledva prebehne cez ulicu. Chcete si sadnúť? Prinesiem vám vodu? Ďakujem. Vidím, že fajčíte. Áno, ale ja tu nie som za pacienta. No to síce nie, ale vaše fajčenie môže mať sekundárny vplyv na vášho psa. Ako to myslíte? No, predpokladám, že nefajčíte iba na balkóne, že? Nie, normálne v byte. No, takže váš pes dostáva cigaretový dým do tela v pravidelných dávkach. A čo je na tom? Prepáčte, ale aj pes je živá bytosť. Škodíte mu tým rovnako ako sebe. Možno máte pravdu. Lekár mi vravel, že vyfajčiť dve krabičky denne je už priveľa. No, takže sa potom nemôžete čudovať, že má váš pes problémy s dýchaním. Teraz bude najlepšie, ak mi ho tu necháte cez noc na pozorovanie. Ak to má pomôcť? Zastavte sa pre neho zajtra po obede a potom sa dohodneme čo ako. Tak dovidenia. Dovidenia. Dovímate sa. Fíha, tak asi ty bola prísna, pani doktorka. Dúfam, že ti nevadí, že som do toho vstúpila. Nie, práve naopak. Myslím, že si na neho mala lepší vplyv ako ja. Asi si ťa tu nechám. Som vám kedykoľvek k dispozícii, pán doktor? Kedykoľvek? No vlastne len do obeda. Kým sú deti v škole s novou pani učiteľkou. To je taká paráda pracovať iba po obede. No ani by som nepovedala. Vieš, ako mi strašne chýbajú. Som s nimi len v družine. Ale no tak. Nebuďte taká smutná, pani kolegyňa. Aspoň sa môžete celá dopoludne venovať mne. Pravda, au!